Vitajte v decembrovom čarovnom lese. Rozhodol som sa, že toto video o jazvecoch z čarovného lesa, ktoré už mám mimochodom niekoľko videí, nahovorím už aj v slovenčine. Môžete si pozrieť, v hore vpravo vám vyskočí odkaz na predošlé videá. Niektoré boli nahovorené v angličtine, potom ďalšie boli bez nejakého ďalšieho komentára. No a dnes tu máte teda slovenčinu. Takže ako vidíte, začiatkom decembra v čarovnom lese snehu veľa nebolo. A tu je konkrétne sojka škriekava. Veľmi ťažko sa fotografujú, tieto vtáky sú veľmi inteligentné, bystré a stačí malinký pohyb a sú preč. V zábere môžete vidieť jazvečiu noru, teda môžem už povedať, že je to bývalá jazvečia nora. Nie je veľmi používaná. Je to vidieť aj podľa toho, že k tomu otvoru nevedie žiadna taká vydupaná cesta, ale je tam lístie a neporiadok. Keď si pozriete tie predošlé videá, o ktorých som hovoril skôr, tak tam uvidíte, ako to vyzeralo, keď bola používaná. Avšak jazvece sa tu raz za čas ukážu. Aj z toho dôvodu som tam fotopascu nechal a sledujem, ako ten život tam beží. Tu sme mohli vidieť istý druh hlodavca. O aký presne ide, si netrúfam povedať, keďže z týchto čierno-bielých záverov to je veľmi ťažké. A naviac tá fotopasca je čisto len taká na dokumentačnú činnosť, takže je to dosť ťažké. Ak by ste náhodou vedeli, o čo by mohlo ísť, tak mi to určite napíšte prosím do komentára. Budem veľmi rád, ak zistím, kto ten Jerry vlastne je. Ale ako vidíte, žije si dobre a predpokladám, že svoju skrýšu má niekde v tej bývalej nore. Toto je druhá zima, počas ktorej sledujeme jazvece. Sú to živočichy, ktoré sa síce ukladajú na zimný spánok, ale nie je to taký pravý zimný spánok, ako poznáme. To znamená, že počas zimy sa zobudia. Ak je taká slabšia zima, tak je to viackrát a potom idú vlastne nájsť si potravu, vyprázdniť sa prípadne a zaľahnú naspäť. A tu máme drozda, konkrétne samicu. A ako môžete vidieť, tak po snehu už nie je ani stopy. No a keďže táto fotopasca je naozaj len taká na dokumentáciu, tak nemôžeme ani zistiť, kedy bol tento záber natočený. Ja to samozrejme z podrobností viem zistiť, ale bolo by to takto náročné, takže tieto zábery sú zatiaľ len čisto z decembra. Jerry v akcii opäť. No a tu máme srny. Majú krásne zimné kožušteky, je hnedé. Tak, tieto zábery ma veľmi tešia. Či ide o lišiaka alebo lišku, to sa veľmi určiť nedá. Tajne som dúfal, že sa tam pokúša zriadiť si noru, ale lištička
je taká nerozhodná celkom, to uvidíte potom na ďalších záberoch. Teraz sa aspoň pekne divá do kamery, vie, že sa fotí, tak prečo by aj nie? A čakala zrejme na Jerryho, ale ako môžeme vidieť, tak Jerry to prežil, práve uteká domov do bezpečia. Šup. No a tu je jazvec, odstal na chvíľu, ale predsa. Tu je vo svojej celej kráse, aspoň na chvíľu. A ak sa nemýlim, tak toto sú jediné zábery, ktoré sa mi podarilo počas zimy zachytiť. Oni pred zimou aj celkom dosť toho pojedia a sú dosť potom také vypasené. Si všimnite, ako odrazu pribudlo snehu. No a tu máme nádherný denný záber opäť líšky. Naozaj nádhera. Zimný čarovný les. Srna, všimnite si, ako prechádza pomedzi to krovie. Úplne ich obdivujem, ako to vedia prejsť bez toho, aby na nich ten sneh padol, pretože pre človeka to je úplne nereálne a nemožné. Tak Jerry zrejme nie je doma, tak skúsi to možno niekde inde. Ideme na január. Takže nový rok 2023. Začíname bažantom. Tu je aj vidieť, že toho snehu ubudlo. To celkom dosť. Ale vidieť aj dosť veľa stôp. Tu si všimnite jeho hlavu, pretože potom to ešte budeme porovnávať. To perie na chvoste nie je niečo také extra, ale nemôžu byť všetci taký úplne super. Zaju lesný. Je vidieť, že bola aj hmla, ako sa tam prelínali tie kvapky vo vzduchu. Neviem, či vidíte, ale sú tam srny, vidno ich len trošku, teraz to bude lepšie. Chodia väčšinou stále po tej istej trase, to znamená, že je tam určite srnčí chodníček, ktorý používajú. Takže aj z tohto dôvodu som tam zanechal fotopascu. Vidíte, že stále tá istá trasa. Sú to ako také ich chodníky. Ako my ľudia máme chodníky, tak aj oni. Opäť vidíte, že presne je to isté, čo bolo pred chvíľou. Tak aj oni majú zaužívané cestičky, kadiaľ rady chodia. Jerry opäť vychádza a zháňa si do travu. Opäť využívame srnčí chodníček. Ľavo hore ste mohli vidieť ďalšiu srnu, ktorá teraz prechádza. Čiže celkovo ten január bol taký bez snehu a taký nejaký. Jerry je opäť vonku. A
opäť tá istá cestička. No a toto sú zábery, ktoré sú fakt nádherné. Krásna lištička. Áno, áno, tam je kamera, tam sa treba pozerať presne tak. Výborne. Konečne to vyzerá ako zima. Na chvoste má pekne sneh. A presúvame sa do ďalšieho mesiaca. A to je február. Takže tu keď si pozriete teraz tohto bažanta, tak jeho hlava je iná ako tá toho predchádzajúceho. A čítal som, že podľa toho sa dá rozlíšiť, o aký druh bažanta ide. Ale viac vám k tomu momentálne neviem povedať. Vždy ma udivovalo, ako sa vedia tie bažanty pohybovať v takýchto miestach, kde jasne vidia, že je tam nejaká nora. A častokrát boli zábery, keď si pozriete, kde predošlé videá, že normálne nazerali dnu do toho brloha. A mňa fascinuje to, že sa vôbec nebali, že vidíte, že niečo odtiaľ vybehne, vyskočí a že ich to uloví. Napríklad môže to byť kľudne brloh líšky, keďže aj líšky zvyknú využívať jazvečie nory. Ale zatiaľ sa mi nepotvrdilo to, že by sa to stalo, ale musím uznať, že sú teda naozaj odvážne. Tak senčí chodníček. Zas a znova. A opäť. Trošku nasnežilo. Ale je to už taký mokrejší sneh, ako vidieť na tej tráve. To je rozdiel, že? Február, zima, ako má byť. Takže takto vyzerá časť čarovného lesa a bydlisko jazvecov z čarovného lesa. Počas pravej, tuhej zimy. Tak lištičko opäť čaká na Jerryho, ale predpokladám, že Jerry asi takéto pozvanie vonku nepríjme. Je zaujímavé, že jazvece, aj líšky, aj všetko, čo sa tam chcelo do tej nory ísť, tak niečo tam tie zvieratá úplne odpudzuje a nechcú tam ísť. Neviem, čím to je, ale predtým to bola úplne bežne používaná, dosť využívaná nora, ale odrazu ju jazvece prestali využívať. Vtedy, hoci tam nakúknú, ale nevlezú tam. Neviem, čím to je, alebo prečo to tak je, jednoducho tak sa stalo. A pozorujem to od vtedy, čo potopascu navštívil medveď. Neviem, či je to kvôli tomu, ale podľa mňa to bude asi nejaký iný dôvod. Veľmi sa mi páčia zábery srn počas takejto zimy. No tu je takýto bonus z fotografií. Potopasca robí aj fotografie srna, ktorá nazerá, a sikorka počas letu. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie, verím, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa teda v čarovnom lese opäť v jari. Dovidenia.